Keď sa v prvej hokejovej lige povie Nové Zámky Bečko, aj neveľkí hokejoví znalci vedia, že jeho súpera čaká zápas s pomerne ľahko predvídateľným výsledkom. Tento mančaft z Dolnej Zeme je totiž aj po 24 odohraných zápasoch na úplnom chvoste tabuľky bez zisku jediného bodu. Scenár presne podľa očakávania sa odohrával aj 30. novembra, kedy Nové Zámky doma hostila Skalica. Hostia postupne zinkasovali až 13 gólov. Novozámčanom sa podarilo streliť jediný čestný gól 4 sekundy pred záverom prvej tretiny. Najbližší zápas čaká Skalicu v stredu 5. decembra, kedy bude doma hostiť Považskú Bystricu, ktorá s 30 bodmi okupuje 9. priečku tabuľky. V piatok 7. decembra Skaličania zasa vycestujú do Prešova, ktorému doterajší zisk 11 bodov stačil len na 11. priečku. Skalici so ziskom 49 bodov patrí 4. miesto za 3. Topoľčanmi, 2. Martinom a 1. Michalovcami, obhajcami titulu, so 62 bodmi.